Dobrý deň, ja vás vítam v ďalšej časti, v ktorej by som vám bližšie povedala o tom, ako si správne zvoliť ten náš tanier jedla, aby nám príliš nestúpla tá hodnota glykémie, aby sme sa naučili rátať sacharidové jednotky. Sacharidová jednotka, čo to vlastne znamená? Sacharid je cukor. To znamená, že koľko cukru my môžeme zjesť. Vymysleli sa na to určité špeciálne tabuľky, ktoré nám hovoria, koľko cukru obsahuje každé jedlo. Aby sa nám to dobre rátalo, odborníci nám určili určité sacharidové jednotky. To znamená, že jedna polievková lyžica múky je 10 gramov cukru. A aby sa nám to dobre rátalo, tak tú desatinu čiarku posunuli odzadu dopredu a vlastne tých 10 gramov je jedna sacharidová jednotka. Za normálnych okolností, pokiaľ ťažko fyzicky nepracujeme, by sme mali prijať na raňajky 5 sacharidových jednotiek, na obed 5 sacharidových jednotiek, na večeru 5, na desiatu a na olovrant po 2. Samozrejme je to individuálne pri rôznych typoch liečby diabetu, ale toto je taký ten najzákladnejší, ak je pacient buď len na dietnom režime alebo na tabletkách a mal by sa ho čo najlepšie snažiť dodržiavať. Takže aby sme to presne vedeli, ideme sa to naučiť rátať. Ja som povedala, že 10 gramov cukru je jedna sacharidová jednotka. Aby sme si to veľmi dobre vedeli predstaviť, tak ideme napríklad, začneme raňajkami, povieme si, že pol krajca chleba, nie takého hrubého, ale takého normálneho chleba, je jedna sacharidová jednotka. Ja keď chcem povedať, že môžem zjesť 5 polkrajcov chleba, k tomu môžem šunku, syr, zeleninu, kto čo teda ľúbi a má úplne plnohodnotné syté raňajky. Vlastne čo hovorím o tejto diete? To není žiadna dieta pre diabetikov, je to len zdravé stravovanie, ktoré by sme mali dodržiavať všetci, pretože bohužiaľ dnešná doba je taká, že máme oveľa viacedavý spôsob toho života, o mnoho menej sa hýbeme a máme možno niekedy až prebytok toho jedla, ktorým si vlastne zabezpečíme to, že si spôsobíme všetky tieto komplikácie a dochádza aj k tej obezite. Takže pol krajca chleba je jedna sacharidová jednotka. Ak poviem jeden rožok sú 3 až 4 sacharidové jednotky. To znamená, že k tomu jednému rožku už by som si mala dať len tú šunku, syr, vajíčko, zeleninu, že už viacej by sme nemali zjesť. Žemlička, ktorú poznáte v obchodoch, taká prekrojená, posypaná sezamom alebo makom, má 3 až 4 sacharidové jednotky, že ani koľkokrát nevieme, koľko to jedlo toho cukru obsahuje. Pohár mlieka sú 2 sacharidové jednotky. Ak niekto vypije liter mlieka naraz, zje vlastne 5 sacharidových jednotiek, takže k tomu by mal nemať žiadne jedlo. Takže ak to mlieko ľúbime, treba si ho len rozdeliť. Veľmi dôležité je to, že my vlastne môžeme jesť všetko, len trošku obmedziť tie prílohy a to jedlo, ak idem častejšie a v menších dávkach, nespôsobí nám tie veľké výrazné výkyvy v tej glykémii, kedy nám stúpa tá glykémia. Čo ešte dávame na raňajky? Jogurt. Jeden biely jogurt sa ráta ako 1,5 sacharidové jednotky, jeden ovocný jogurt sa ráta ako 2 sacharidové jednotky. Ale veľmi je dôležité dávať pozor na to, že my musíme pozerať na zloženie každého výrobku. Na tom zložení každého výrobku je také políčko sacharidy a pod tým je napísané z toho cukry. My si nikdy nevšímame z toho cukry, ale sledujeme celé sacharidy, ktoré sa nachádzajú celé v tom výrobku. Tu máme napísané, že sacharidy je 4,2 gramu v 100 gramoch výrobkov. My si musíme pozrieť na to, že ten výrobok nemá 100 gramov, ale keď ho zjem celý, je to 145, približne 150. Keď viem, že v stovke je 4,2, v 150 je približne 7,5 sacharidových jednotiek. Takže ja keď som povedala, že môžem zjesť 5 sacharidových jednotiek, tak kľudne takýchto jogurtov na raňajky môžem zjesť aj 7, že je tých 5 sacharidových jednotiek. Veľmi dôležité je si dávať pozor na výrobcu a na značku. Tu si pozrieme, že na tomto ovocnom jogurte, ak pozriem sacharidy, v 100 gramoch výrobku je 9,7 gramov, 150 je to 15. To znamená, že posúvam tú desatinu čiarku dopredu a je to 1,5 sacharidovej jednotky. Ak sa pozriem na tento výrobok,
Tu pozerám, že sacharidy 14,8, keď to zaokrúhlim, je to 15 gramov v stovke, v 150 je to až 2 sacharidové jednotky. Takže zbytočne pridaný cukor, ktorý tam ani nemusí byť. A takéto zloženie má teda každý výrobok a podľa toho si viem presne pozrieť, ktorú tú potravinu konzumujem, koľko toho cukru z toho príjmem. Ideme k obedu. Varíme na obed zeleninovú polievku. Do tej zeleninovej polievky pridávam slížiky, môže tam ísť nejaká cestovina, môžu tam ísť halušky. 1 tanier polievky sa ráta ako 1 sacharidová jednotka. Ak do tej polievky pridávam mlieko, už musím rátať tie sacharidy aj z toho mlieka, tak je to 1,5 sacharidové jednotky. Ale ak tam pridám smotanu, aby mi to ešte spríjemnilo tú chuť a zvýraznilo, tak musím rátať, že ten 1 tanier polievky sa ráta ako 2 sacharidové jednotky. Ideme k druhému jedlu. Máme zemiak. Zemiak veľkosti slepačieho vajca je 1 sacharidová jednotka. Treba si vždy vyskúšať, že si nakrájate tých 5 menších zemiačikov na tanier, aby ste mali takú predstavu, koľko tých zemiakov vlastne môžete zjesť, aby ich nebolo príliš veľa. Toto, aby ste si to lepšie vedeli predstaviť, je 1 polievková lyžica neuvarenej ryže, to je 1 sacharidová jednotka. Uvarenej sú to 2 polievkové lyžice. Tak si predstavte, koľko sacharidov má ten jeden kopec tej ryže, čo vám dajú na tom tanieri v reštaurácii. To je minimálne 5 až 6. A ešte poznáme, že sú také reštaurácie, ktoré dávajú menšie a väčšie kopčeky, tak v tých väčších kopčekoch je možno až 8 sacharidových jednotiek, takže treba si na to dávať pozor. Toto je 1 sacharidová jednotka cestovín. A keď som vám povedala, že si máte dať na obed 5 sacharidových jednotiek, tak to není nič moc. Ale my máme ako pomôcku čo? Zeleninu. Keď viem, že na tom tanieri bude mať o trochu viacej jedla, než by som mal zjesť, tak si k tomu pridám zeleninu. Čím viacej zeleniny si k tomu jedlu dám, tým viacej mi pomôže s tým, že mi zníži to vstrebávanie cukru a tá glykemia mi nevybehne veľmi rýchlo a vysoko. Tieto strukoviny, aj fazula, aj šošovica, to je množstvo 1 sacharidovej jednotky. A ja sa veľakrát spýtam, že či ľúbite fazulu so slížami. A veľa z tých ľudí mi hovorí, že ľúbi to tak, aby tam stála tá lyžica v tom tanieri. Tak si predstavte, že toto množstvo sú 2 sacharidové jednotky, tak koľko máte v tom tanieri tých sacharidových jednotiek, že si to ani neviete predstaviť. A vy si dáte takú fazolu so slížami a potom si dáte ešte tie slíže s tou smotanou a už z tých 5 sacharidových jednotiek, ktoré máte zjesť na celý obed, zjete aj 15, aj 20, čo je porcia na celý deň. A to je ten problém, ktorý nám potom robí s tým diabetom. Takže treba si na to dávať veľmi veľký pozor. 1 knedla je 1 sacharidová jednotka. Ak je to rožková knedla, je to 1,5 sacharidové jednotky. A predstavte si, ak je to zemiaková knedla, tak jeden ten menší kúsok je 2,5 sacharidovej jednotky. Ja som síce povedala, že 1 knedla je 1 sacharidová jednotka. My robievame segedínsky alebo sviečkovú. Zahusťujeme tú omáčku múkou. Je jedno, či zahusťujeme múkou, škrobom, solamilom, všetko je rovnako aj s tým zemiakom. Není tam žiadna zdravá alternatíva, pretože všetko obsahuje cukor, v zemiakoch je škrob. Ja som povedala, že 1 polievková lyžica múky je 1 sacharidová jednotka. Ja možno použijem 4 lyžice múky na zahustenie 4-litrového hrnca, ale tá vaša 1 porcia, ktorú si vydáte na tanier, sa ráta ako 1 sacharidová jednotka. Ak zase do toho pridávam mlieko, že robím segedínsky alebo sviečkovú, už musím rátať, že je to 1,5 sacharidové jednotky. Ak tam pridám tú smotanu, či už je to kyslá alebo šlahačka, tak to rátam, že je to 2 alebo až 2,5 sacharidové jednotky. Takže ja keď si dám na tanier 4 knedle a tú omáčku, je to stále tých 5 sacharidových jednotiek, dám si zeleninovú polievku, je to 6 sacharidových jednotiek. Nič sa nedeje, keď namiesto 5 zjem 6 alebo 7. Len ide o to, aby ste tých 5 neurobili 15 alebo 20, čo je veľmi veľký nadbytok už len k 1 porcii toho jedla počas dňa. A keď takýchto porcií urobíme 3-krát denne, tak máme 60 sacharidových jednotiek, čo nedokážeme spáliť. Pokiaľ by sme si nešli zabehnúť, alebo denne, samozrejme tým, že robíme pravidelnú pohybovú aktivitu, sa ten cukor spáluje. A ak by sme denne prešli minimálne tých 10 000 krokov, môžeme si občas doprieť aj niečo to navyše, aby sme ten cukor spálili a nerobil nám problémy.
Ja sa spýtam, či ľúbite rezne. Rezne obalujem v múke. Meso som povedala, že sa neráta. Obalím ten jeden rezen v jednej lyžici múky. No keď je to taký maličký, aj áno, ale keď je taký väčší, tak možno tá jedna lyžica tej múky mi nestačí. Takže už musím rátať, že mám jednu, možno až dve sacharidové jednotky tej múky na tom rezni. Vajíčko som povedala, že sa neráta. Toto je jedna sacharidová jednotka strúhanky. Obalím ten jeden rezen v tejto jednej lyžici, tak potrebujem 2 až 3. A my máme 5 sacharidových jednotiek na tom rezni. Takže musím si dávať pozor, keď si už k tomu dávam rýžu a zemiak, že už sú to sacharidy navyše. Ja aj keď som povedala, že sír sa neráta do tých sacharidových jednotiek, ale ako náhle robím vyprážaný sír alebo vyprážaný karfiol, keď je to zelenina, tak je to to, čo už obsahuje ten sacharid, tak tých príloh si musíme dať o mnoho menej. Fašírky. Do fašírky dávam namočený rožok, fašírku obalujem v strúhanke. Jedna taká menšia fašírka je jedna sacharidová jednotka. Takisto omáčky sa zahustujú buď múkou alebo škrobom. Samozrejme, ak ich budete zahusťovať ovsenými vločkami, dá sa kúpiť aj ovsená múka, kedy sú rozmixované celozrnné ovsené vločky, tak je to úplne super. Ideme k tomu ovociu. Ovocie môžeme 3-krát denne, jeden kus na 1-krát. To znamená, že vy nesmiete zjesť 3 alebo 4 jablčka naraz. Ale jedno jablčko si môžem dať ráno, jedno na obed, jedno večer. Treba si dávať pozor, že či je to jablčko väčšie alebo menšie, lebo samozrejme, čím je väčšie, tým obsahuje viacej cukru. Na čo si treba dávať pozor je 5 druhov ovocia. Banán. Ak banán je ešte taký nezrelý a možno tá šupka je taká zelenkavá, môžem jeden. Ale ak už je zrelý a tá šupka je taká hnečia, tak môžem z toho banánu iba polovička. Hrozno. Samý cukor, samá voda. To nám je cukor, ktorý ide rovno do krvi, takže z hrozna môžem iba 10 bobul na 1-krát. Hruška, veľmi sladká, polovička. Melón je jedno, či je červený alebo žltý. Nie taký. Z takého krajec melóna. Zase je to cukor, ktorý nám ide rovno do krvi a zvyšuje hladinu cukru a poškodzuje nám znovu obličky, oči, nervy, cievy, môžeme dostať infarkt a porážku, takže treba si na to dávať veľmi veľký pozor. Drobné ovocie takto do rúk, čo sa nám hodí, nikdy nie je takto a taký veľký kopec. Každý sme individuálna osobnosť. Pre každého tá naša hrs je takou odmerkou, aby sme si tak vedeli povedať, že aké približné množstvo toho ovocia môžeme zjesť. Aj rybe zlé, keď sú kyslé, tak ako citrón obsahuje cukor, treba si na to dávať pozor. Pre zaujímavosť 12 čerešní je jedna sacharidová jednotka. Takže keď si predstavíte, koľko tých čerešní zjete naraz, není to sranda. Zelenina som povedala, že sa neráta, pretože obsahuje veľmi užitočnú vlákninu, ktorá nám pomáha pri postupnom strebávaní cukru. Sú 4 druhy zeleniny, ktorá má trošičku viacej cukru ako ostatné, a to je hrášok, kukurica, mrkva a cvikla. Pokiaľ na jednu dávku nezjeme viacej ako 200 gramov, nemusíme rátať do sacharidových jednotiek. Ak by sme zjedli viacej ako 200 gramov, už to do sacharidových jednotiek musíme prirátať. Ideme k sladkému. Sladké. Pokiaľ si dáme jeden zákusok, 2 a nepreženieme to, je to úplne v poriadku. Ak si to dáme v rámci obeda, že po obede si dáme kávičku a dáme si jeden zákusok, nič sa nedieje, lebo sme mali tú zeleninu k obedu. Ak máme chuť na sladké mimo tých jedál, vždy si treba dať predtým tú zeleninu, aby nám spomalila vstrebávanie toho cukru. My aj keď robíme doma tie sladké veci. Ja som rátala, že jedna tá porcia napríklad punčového zákusku alebo dobošového, keď zrátam všetky tie sacharidy a vydelíme to množstvo, koľko tých kúskov nakrájam, je to 1 až 1,5 sacharidové jednotky, čo je úplne v poriadku, lebo 2 sacharidové jednotky môžeme na olovrant a na 10. Druhú večeru by sme mať nemali, naše posledné jedlo by malo byť o 7 večer. Druhú večeru môžu iba ľudia, ktorí majú určitý druh inzulínu, pri ktorom sa môže druhá večera. Takže my by sme mali jesť iba 5 krát denne. Veľa ľudí sa ma pýta na alkohol, takže alkohol by sme mali určite vylúčiť, nie nadmerné množstva. 2 deci
suchého vína denne môžeme. Nemalo by to byť sladké, lebo je to presne to isté ako pri tých sladkých malinovkách. Je to cukor, ktorý sa nám nemení na energiu, ide rovno do krvi a poškodzuje nám oči, obličky, nervy, cievy. Môžeme dostať infarkt, porážku. Pivo, to je samý cukor, je to z chmelu. Jedno, či je alkoholové alebo bezalkoholové, cukru je tam stále rovnako. Sú to 2 až 3 sacharidové jednotky, ktoré idú rovno do krvi. Takže vy, keď vypijete 3 alebo koľko piviek, tak je to úplne katastrofálna nálož pre to vaše telo. Tvrdé, možno viacej ako 1, 2 tie frťanky by sme nemali, pretože pri nadmernom používaní alkoholu ten alkohol vyblokuje pečeň a nám, ak by poklesla hodnota cukru, tak pečeň nás nezachráni s tým, že bude robiť ten náhradný cukor, ktorý nám uvoľňuje do krvi a tým, že by nám klesla tá hodnota toho cukru, môže nám spôsobiť hypoglykémiu a môžeme sa dostať do bezvedomia, takže s alkoholom vždy len s mierou. Toto všetko, čo som vám spomínala, sa nachádza v takýchto sacharidových tabulkách, kde si vy vlastne môžete pozrieť všetky tie veci, ktoré vás zaujímajú. Treba dávať pozor aj na také veci, ako je tarhoňa, cestovina, slovenská ryža, lebo všetko je to cestovina, to je to isté, ako som hovorila pri tých cestovinách. Tu sú vlastne všetky tie prílohy. Sme si hovorili o zeleninke, orechy. Orechy, aj keď obsahujú prospešné mastné kyseliny pre naše telo, obsahujú aj tuky a vieme, že aj tuky sa štiepia a menia sa na energiu, takže tiež je to energia navyše. Nemali by sme potom viacej ako takú hrz orechov denne, preto aj ľudia majú väčšinou problém, že priberú cez tie sviatky, pretože na tých stoloch máme taniere, kde sú všelijaké drobnosti, chodíme stále okolo, pojedáme a potom to nemáme šancu spáliť. Ešte som zabudla pri tých sladkostiach, okrem toho zákusku, aby ste mali predstavu, koľko cukru obsahuje nejaká tá sladkosť alebo mosota. Tak 4 tabličky z Milky čokolády, z tej malej 100-gramovej sa bavím, nie z tej 300-gramovej, z tej 100-gramovej je 1 sacharidová jednotka, tak tá jedna malá čokoláda 100-gramová, napríklad Milka, je 6 sacharidových jednotiek. 3 bonbóny z bonboniéry je 1 sacharidová jednotka. Horká čokoláda, v tej môžete plávať, tu môžete jesť koľko chcete, lebo tá vám cukor nezdvihne. Čipsy. 1 zarovnaná hršť čipsov je 1 sacharidová jednotka. Ak je to malý balík čipsov, je to 6 sacharidových jednotiek a ten veľký je to 12 sacharidových jednotiek. Veľa ľudí si myslí, že tie slané tyčinky druhaké sú super a zdravé. Tam sa používa múka, sú zdravé v tom, že sa pečú v trúbe, že sa nesmažia. A 6 tých tyčiniek je 1 sacharidová jednotka a jeden ten malý balík tyčiniek tých je 6 sacharidových jednotiek, takže je to úplne veľká nálož, ktorú zase naše telo nespracuje. A v ďalšej časti si povieme niečo o tom, ako to jedlo správne pripraviť, aby nám ten cukor nestúpol príliš rýchlo a stúpal nám pomaly.